Takže čaute, tu je Norby a dnes si zahrám Brawl Stars. Budem to rozprávať, lebo skoro každý chce, že by som to rozprával, takže môžeme ísť na to. Nezabudnite dať odber, like a také veci. Pozrite sa na kanál aj tých druhých, čo inú videu. Poď. Ono na druhej strane. Musím to poďte. Dobre, ničíme im to. A oni nám to ničia, takže asi to prehráme skôr. Prehrali sme. Ale to bolo rýchle. Dáme si shutdown, duo, play. Čo myslí na to? Ahoj, smíš. Dobre, díky. Tam radšej nejdem, alebo nechcem takový skončiť ako posledný. Ty kokos, tu ich ale je. No tak už sa skončil aj tak. Nežiť ťa zabijú, lebo sme skončili na poslednom mieste inač. Dobre, díky, poďme, ideme. Dáme si dielo, skvieme. Dneska dielo dáme teda. Ale škoda, je ho vidno. Mal som ho trošku lepšie. Už sú iba dve týmy, poď. Dobre, vyhrali sme, lebo to bolo easy dosť. Dobre. Toto 30. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak sa vám páčilo, takže zanechajte odber, like a zhrnutie. A keď chcete, sa vám také videá páčia, tak napíšte do komentárov. Takže čaute, tu bol s vami Norby. A čau.